Zámok Orlík je skutočnou perlou medzi českými pamiatkovými objektmi. Každého návštevníka uchváti svojou jedinečnou krajinnou polohou na brehu Orlického jazera. Očarí romantickými interiérmi s bohatými zbierkami a nemenej záujme aj svojimi dejinami, ktoré sa prelínajú s najvýznamnejšími míľnikmi českej a európskej histórie. Hoci presný dátum založenia Orlíka nie je známy, je napriek tomu isté, že tu na vysokom ostrohu nad Vltavou už začiatkom 13. storočia stála pevnosť, ktorá slúžila na ochranu obchodnej cesty a zároveň ako miesto, kde sa vyberalo clo z plavby po Vltave, takto aspoň dokladujú prvé dochované archívne správy. Na prelome 13. a 14. storočia bol Orlík prestavaný a rozšírený na pevný gotický hrad a naďalej potom slúžil ako jeden z početných oporných bodov a správnych centier kráľovskej moci. V rukách českých kráľov zostal Orlík až do roku 1357, kedy ho Karol IV. Udelil do ušľachtilého manstva svojmu kancelárovi Detrichovi z Portíc. Odvtedy sa na Orlíku vystriedalo množstvo majiteľov, z ktorých niektorí tu zanechali svoju stopu, výraznú nielen z hľadiska historického, ale aj stavebného. Významnými vlastníkmi boli Zmrzlíkovia zo Svojšína, ktorí Orlík zakúpili roku 1407 a obývali ho až do roku 1508, kedy vypukol na Orlíku zničujúci požiar. Spustošený hrad vtedajší majiteľ Václav Zmrzlík opustil, odsťahoval sa do Elnárov a následne roku 1512 predal orlické panstvo Krištofovi zo Švamberka. Švamberkovia držali Orlík až do roku 1620, kedy im bol s celým panstvom za aktívnu účasť na stavovskom povstaní konfiškovaný. Švamberský konfiškát kúpil od cisára v roku 1623 Ján Oldrich z Eggenbergu. Eggenbergovci vlastnili Orlík až do roku 1719, keď po smrti kňažnej Ernestiny zdedil celý eggenberský majetok jej synovec Adam František Schwarzenberg. Orlík bol v tejto dobe sídlom panskej správy, nie však rodu. Prevratné zmeny priniesol Orlíku až začiatok 19. storočia. Vtedy sa stal sídlom mladšej rodovej švarcemberskej vetvy, sekundogenitúry. Schwarzenbergovci držali Orlík až do roku 1948, kedy im bol v mene nových komunistických poriadkov s celým panstvom znárodnený. V nasledujúcich rokoch bol zámok Orlík zaradený do siete sprístupnených štátnych pamiatkových objektov. Zo štátnej správy bol Orlík vyňatý až v roku 1992 a následne v rámci reštitúcií vrátený spolu s ďalšími rodovými majetkami a déžavami sekundogenitúry Karolovi VII. Schwarzenbergovi. Súčasným majiteľom zámku je Ján Nepomuk Schwarzenberg, syn Karola VII. Schwarzenberga. V priebehu doby menil Orlík často nielen majiteľa, ale aj svoju podobu najčastejšie po požiaroch, ktoré hrad postihovali takmer v každom storočí. Jednu z najrozsiahlejších a najvýznamnejších prestavieb realizovali po devastujúcom požiari začiatkom 16. storočia v renesančnom duchu Švamberkovia, ktorí hrad nechali dôkladne opraviť, následne rozšíriť a zvýšiť o druhé poschodie. V prvej polovici 18. storočia potom bolo prestavané severozápadné a následne juhozápadné krídlo Orlíka. Roku 1802 zámok opäť zachvátil požiar, po ktorom dal Orlík vtedajší majiteľ, maršal Karel Filip Schwarzenberg, zvýšiť o ďalšie, už tretie poschodie. Posledné významné stavebné úpravy zámku Orlík prebiehali v polovici 19. storočia. Zámku sa dostalo najmä novej fasády v štýle anglickej novogotiky podľa plánov architekta profesora Bernarda Grubera. V tom istom čase bola v zámockom parku vybudovaná aj rodová hrobka sekundogenitúry. Zámok Orlík je obklopený rozsiahlym anglickým parkom, ktorého základy položila manželka maršala Karola Filipa, kňažná Mária Anna, rodená grófka z Hohenfeldu. Z pôvodnej rozlohy parku 180 hektárov sa zachovalo 140 hektárov. Zvyšok bol zatopený v 60. rokoch 20. storočia vodami Orlického jazera, ktoré dnes tvoria jednu z prírodných hraníc parku. S históriou Orlíka je neodmysliteľne spojená aj história starobilého rodu Schwarzenberského. Kolískou rodu sú Dolné Franky, kde je ako ich prvé sídlo uvádzaná pevnosť Seinsheim.
Začiatkom 15. storočia kúpil Erkinger zo Seinsheimmu panstvo a hrad Schwarzenberg a odvtedy sa písal zo Seinsheimmu na Schwarzenbergu, neskôr zostalo len druhé meno. Erkingerov právnuk Adolf zo Schwarzenbergu sa preslávil dobytím tureckej pevnosti v Rabe v roku 1598, za čo bol vyznamenaný cisárom Rudolfom II. Povýšením do stavu eríšskych grófov. Zároveň bol rodový erb rozhojnený o hlavu Terka s krkavcom. Zakladateľom českej rodovej línie sa stal Ján Adolf I. Schwarzenberg, ktorý v roku 1654 získal od cisára právo usadiť sa v Čechách trvalo. V južných Čechách zakotvil rod Schwarzenbergovcov v roku 1660, kedy Ján Adolf zakúpil panstvo Teboň, následne potom Hlbokú a ďalšie statky a panstvo. V roku 1670 dosiahol povýšenie do stavu eríšskych kniežat. Syn Jána Adolfa, knieža Ferdinand, potom stanovil vo svojom závete budúce rozdelenie rodu na dva majoráty. Zakladateľom orlickej dynastie Karol Filip Schwarzenberg patril začiatkom 19. storočia k najvýznamnejším osobnostiam Rakúska.